Počas daždivých pretekov, akým bolo aj Road Classic Spálava, dostávajú naše bicykle poriadne zabrať. Poďme sa spolu pozrieť na to, ako ho vyčistíme a dostaneme späť do kondície. Použijeme na to prípravky od výrobcu Rex, a to konkrétne Chain Cleaner a Bicycle Wash. Začneme tým, že najhrubšie nečistoty zmieniame babkou, prípadne hadicou. Následne aplikujeme Rex Chain Cleaner na kazetu, reťaz, prevodníky a tieto vyčistíme. Detailnejšiemu čisteniu reťaze sa budeme venovať v samostatnom videu. Následne si zdemontujeme kolesá, aby sme mohli randu oklady vyčistiť. Na rám nanesieme Rex Bicycle Wash, ktorý necháme chvíľu pôsobiť. Mäkkou kefou následne vyčistíme všetky nečistoty na ráme, pričom si dáme záležať na všetkých záhyboch. Opláchneme opäť babkou. A rovnaký postup nás čaká aj s kolesami, na ktoré opäť použijeme Rex Bicycle Wash. Na kazetu použijeme Rex Chain Cleaner a kefku. Prebytočnú vodu vyfúkame kompresorom a následne detailne dočistíme utierkou z mikrovlákna. Nahodíme si naspäť kolesa, pričom predtým odporúčam vyčistiť aj pevné osky a znovu ich namazať. A bicykel máme opäť čistý a pripravený na ďalšie dobrodružstva. Toto video vzniklo vďaka podpore spoločnosti Davorin.